Ja, môžeme na začiatku, že aj ja si, že si budem obidva box. Len tak, že proste, že ty sa zavrieš, že niečo si robíš. No, áno, len sa dá rozohrať. No, dobre, takže ja sa zavriem a ty ma akože dobiješ, hej? No, však ale že čo, že urobíš si čo chceš, hej? Aha, je takto. Áno. Môžem ísť ja prvý, že ja budem útočiť, ty budeš, len sa rozhodneme, hej? Ty budeš obrana, hej? A potom môžeme opačiť. Počkaj, a teraz akože máš mať takto, či takto? Tak ako chceš. Aha, ty máš To je tvoj štýl. Ja nemám žiadny štýl, chápeš? To skočím na teba A a však to je to. To je presne to. Ty máš voľný štýl, hej? My sa hráme, my sa teraz len ideme rozhľadať, hej? A ja som akože box, hej? A ja si idem, ty si tam urobíš nejaký buď hák, alebo niečo si spravíš, že vieš, boxer sa zakryje, vieš, keď sa robne, ty nepomališ. Čiže, dobre, a teda dajme tomu, že ty akože ono a môžem ja aj vydierať, hej? Vyskúšať. Môže udiať, tak potom už budeme mať vinču na vás. Už nemôžem povedať, že už môžeme aj obidva ja, že už sa pretendí. Že môžeme obidva, ja som sa chcel nerozhodnúť. Dobre, dávaj. Hej? Poďme na to. Som sa opokujem, takže dobre. Tak. To je ono, to vieš, že sa trošku rozvíja. Tak. No dobre. Akože čo, mám ťa skúsiť akože šlapnúť, hej? Akože nemusím, že normálne, hej, dobre, dávaj. Voľne, poď. Slovne. Dobre, a ešte vám, dobre, kľudne poďme, ale ja už som akože taký nastavený, že sa aj učím, nie? Však áno, to je tréning, hej. Preto ja som chcel, že nesúdaš, aby náhodou som ťa netrafil, dobre. Veľmi, vieš. Tak ja ti pôjdem vždycky potom, že keď máš nejaký útok, tak ja po tom útoku pôjdem udeliť a že netláca mi tam, keď mi drží, dajme dole, daj hlavu, ja ti pôjdem nad rameno. Aby som nemusel mať veľmu, aby som ťa netrafil, hej. Že pôjdeš niečo, ja sa pôjdem sem tak, hej? Dobre? Môžeš aj akože dajme tomu, že kuleha? Môžeš, hej. Vidím, ja to neprežijem. Vieš. Išlo dole, dobre. Čakali, sa upokoj. Ja neviem, čakaj, si zautočíš. Ne, prečo? Lebo si moc blízko, musím ísť prvý. Aha. Dobre, a Takže tam vzdialenosť je veľmi dôležitá, hej, že keď už sa... akože vzdialenosť. Hej, lebo tam je reakčná doba. Keď ty urobíš zblízka rýchly pohyb, tak môže byť neviem, jak strašne rýchly super život dostane, vieš? No dobre, ale zase keď to moc blízko, tak ty už nevieš akože, to je moc natesno. Nevadí, Vinču vieš si urobiť priestor, len ide o to, že to stihneš. Aha. Vieš, či budeš tak, hlavne či to teda mozog spracuje a či dokáže môj reflex zareagovať tak rýchlo, aby som dokázal vykryť, hej? Ja si myslím, že áno. To si myslíš ty, hej? Ale pre mňa, aj keď učím chalanov, tak je to preto, že keď už sa ti šuka nalepí, hej, že teraz toto je vzdialenosť dobrá. Teraz, hej, môžeš aj kopať. Nie, že áno, ale viem zároveň, vidím tvoje ruky a keď by si išiel nejaký hoci čo ideš do mňa, viem ten priestor kontrolovať, lebo je to ďaleko. Ten reflex ešte stále dostatočný, hej? Rozumiem. Ale keď už by si sa dostal, že poď krok do mňa, tak ja tu to nebudem čakať. Ja buď si cúvnem, aby som si vytvoril priestor, alebo zaútočím. Prečo by som mal nechať superový priestor na to, aby ma prekvapil a robil, lebo ešte to nie je len o tom, že... Rozumiem, v tomto prípade radšej cúvni, dobre? Počkaj, to nie je len o tom, že ty urobíš nejaký pohyb. Ty môžeš robiť náznak pohyb, ktorý ja neviem odhadnúť, hej? Že to znamená, ako náhle som sem, ja som neviem náznak, bim, hej? A už si blízko, už tá, aj keď bol neviem, jak dobrý, nestihne to. On sa môže len zabaliť a proste ustať to. Musíme robiť aj spomalené zábery potom, lebo nestíham. No dobre, poďme začať. Akože teraz utočíš, ale neviem. No už si tam niečo urobil, tak som išiel do teba. Dobre. Už to nerozmyslím z toho príbu. No počkaj. Toto je vinčo, no ale teraz to vysvetlím, lebo toto je dobré. Ja chcem, aby si, že nie je to len, je to trošku inak ako bežný sparing, lebo ja aj vysvetľujem. Aby to aj ľudia videli, hej, že vlastne čo sa deje, hej. Čiže statické garde je absolútne nezmysel. Že len držím garde a nič nerobím, hej. Takisto boxery, vidíš, boxery, že majú statické garde, keď sú už rozšľahaní v 2., 3. kole alebo v 4. kole, hej, a už nevládza, už ledva držia ruky, alebo držia takto, lebo už nevládza, hej, už si vysielajú, hej. Ale keď si všimneš na začiatku,
Keď je šikovný boxer, tak nejde o to. Takticky mení garde, mení pohyb. Robí náznak telom, hej, robí náznak ramenom, direkt, áno, alebo náznak jedným, direkt, hej. Čiže klame telom, áno. Není statický, nerobí to. Jasné, chápem. Ty si ho prečítaš, naznačíš mu raz, dva, a udrieš ho, lebo proste ten priestor síce si kryje, ale ty keď si šikovný boxer alebo čokoľvek, tak vieš ho prečítať, vieš nájsť ten priestor ako oklamať. Keď celé pohybuje, nevieš ty vypočítať, že kde bude otvorený, v ktorom momente. Hej? To znamená, že keď ja robím pohyb, alebo keď teda idem do teba, tak moje garda nemôže byť tak. Jasné, musíš sa hýbať, aby ty si nevedel presne, že odkiaľ ti príde rána. Hej? Ale samozrejme musím sa zároveň kryť, to znamená, nemôžem rozhadzovať ruke, že tu vypneš, hej? To znamená, že ja tie gardy držím tak, že porušujem si ťa, ale vidíš, ako to mám. Ty máš ruky na strede, aj moje ruky sú na strede. Nebudem sa otvárať takto. Jasné. Lebo ty len vystrieš ruku a vypneš darmo a rozhadzujem rukama, hej? Čiže musíš sa Čiže vždycky sa kryješ, hej? Rozumieš? To znamená, že aj nejaký presne, ty si to zdvihol, vieš, a teraz sa dole otvoril. Ty schválne jednu, som nechal hore. Čo mám robiť, aby si, vieš, hore vykryjem a potom aj dole. No a tam ide o to, že napríklad, vyskúšame aj na tebe, hej, že ja zautočím akože... Čup tu. Ale to som ešte raz nestíham. Hej, že ideš ešte raz. Čup tu som kontroloval, zároveň si ťuknem do zadne, aby si ju nezdvihol, hej, a vchádzam, hej. Hej, lebo ty tu nestihneš vrátiť tú ruku z tohto poznal. Ty robíš hák, poď hák. Robíš hák, samozrejme ho vrácaš späť. Ale kým ty ho vrátiš, moja ruka je už pod tvojou rukou a ja už ju vrácam. To je jedno, že ty ju budeš vrácať s mojou rukou, ty už máš, hej. Dôležité, že ja musím pohyb robiť ako hneď. Hneď po tom stopnutí háku musím urobiť naväzujúci úder, aby to vošlo. Čiže z druhej strany to isté len opačnými rukami. Hociak. No aha. Čiže ty, ja keď som, tak toto je dôležité, hej, čo sme sa bavili. Nie som takto, áno, keď je takto zavretý, ale keď sa postavím pred garde, super, máš nejaké garde, si garde, tak ja idem, tu si otvorený dole, ja to vidím, že si dole otvorený. Ja urobím náskal hore úder, hej, môžem ísť, urobím náznak hore, bím dole, ak prekryvám ruky, keby sa išiel nejaký direkt po direkt, alebo čokoľvek, akýkoľvek úder, sprav, bím, ja si prechádzam tu zaskázam, hej. Čiže vždy sa snažím nalepiť na ruky a urobiť z toho nejakú, nepustiť tie ruky. Áno. Stále kontrolu. Chrániť rukama, aby ťa odrobili. Presne tak. Ty tie ruky, to je ten vinčuný o tom, že on nie, to je vojna blízku vzdialenosť, ale nie je to zápasné. To znamená, nepodberám ťa, vieš, nezapasím, nepáčim ťa, hej, nerobím takéto veci, ale kontaktujem ruky, to sú veľmi dôležité, lebo ty, keď máš v kontakte, tak ich kontroluješ. Hoci čo môže spraviť, keď ja mám tak, bim, zaschádzam, tu nekontrujem ruku. Čiže z toho... Stopne, bim, schádzam. Áno. Dobre, a určite udelí na brat. Potom, že obokejš ruku a udelí na brat. Dajme to. Hoci kde, do brucha môže byť na rebro, vieš, ešte raz napríklad. Môže byť sem do rebra, vieš, do brady, podľa toho, kde sa tvoja ruka pohybuje, lebo ty sa môžeš dvom kryť, ty môže byť zavretý, ty nepoviem hore, vieš, dostane tu hneď, druhá sa kryje, sem to si strhnú, druhá sa schádza zase. Hej? To je moc frišké na mňa však tu. Je. Len sa zavri. Dobre, budem držať a čo? Len sa zavri sa, a skús teda teraz robiť ty nejaké útoky a ja z tých tvojich útokov budem robiť nejakú reakciu, ale len sa mi daj útoky a potom sa len zavri. Ja nepôjdem ti do tváre, vždy ti pôjdem nad ramen. Čiže moje údery budú vždy potom naväzovať nad ramen. Musíme akože dajme tomu, že je priamy úder. Hocičo. Poď hocičo, výborne. Teraz sa stiahol, ja už som nestihol, lebo som čakal na teba. Hej? A keď ja som nenaväzoval druhý útok, tak ty si robil úder, síce som ho blokoval, ale nedočal som ťa na útok. Hej? Čiže ja musím vojsť do toho útoku, poznám? Chápeš? Chápem, ale nestíham, to je to. Ne, ale aby si pochopil, že predtým som robil len blok. Predtým som robil len blok a úder, ale som nedočal. Ale keď som vošiel do tvojho útoku, poznám? Spomalenie to úplne. Hovorí spomalenie. To spomalíme na kameru, že vykračujem a súčasne. Čiže ako som vykročil, keby som nevykročil, tak ťa nedočiam. No dobre. Hej? Čiže teraz si všimni, že čo sa deje. Že ja idem do tvojho útoku, čo sa používa aj v boxe, to nie je nič neznáme, hej? V boxe sa používa, že ideš útok do útoku. Áno? V boxe je to väčšinou o tom, že buď sa uhneš telom a vchádzaš, čiže vždy sa len kryješ, to tvoje krytie je vždy statické. Nie je to krytie aktívne. To znamená, čo znamená aktívne krytie? Ideš do mňa a ja som to strhol. To je aktívne krytie. Neurobil som len toto,
a hák alebo direkt, čiže nie je to statický pohyb, Čiže ale je to aktívny blok. ty neútočíš. Že zvádzam tú tvoju ruku, zvádzam tú ruku a vchádzam do teba. Zároveň jej zamedzujem, a čo sa tam deje? Ja som jej zamedzil naspäť sa vrátiť, lebo som ti ju poťahol k sebe. Ty už môžeš, áno, môžeš ju vrácať, ale mne už pokračuje úder. Môžeš jas dať druhý úder, akýkoľvek chceš, poď druhú po druhú rukou. Vím a ja zase vchádzam, otváram si a zase vchádzam. Čiže prebral som ten priestor, kde ty si sa vrátil. Samozrejme, môže sa na silu zavrieť a cúvnuť, ale ako náhle by si čul, tak ja zase udám ďalšie útoky a už ide potom lakeť. A keby sa mi zovu, tak ide lakeť zase zhora na zlatého, ale to už sú zase, preto sa nerobia zápasy, lebo ako náhle ty sa zvolneš, tak buď ti môžem dávať údery len pesťou, alebo môžem dať lakeť, ale do zatýlku v zápasoch sa nedá lakeť. To je zakázaný útok. No, chápeš, ale na ulici to môžeš, tak ťa napadol niekto, nutná obrana, to je Buď si beriem aj tehlo do ruky. no, a na tom je postavený Wing Chun. Wing Chun je postavený na tom, že ako náhle vôjdeš do supera, kontroluješ celé garde, celé telo, No dobre, si garde, no poď. No teraz, akože čo by som mal akože? Môžeš čo chceš, Ja môžem čo chcem, ale to takto aj vyzerá, že môžem čo chcem, ale nerobím čo chcem. Akože, môžeš čo chceš, ale nemôžem čo chcem. No a to je presne to, že vieš, strašne, ale preto toto video točíme, že my dáme nejaký sparing na tréningu a všetci tu máte dohodnuté, lebo on sa len kryje, Čo urobiť, keď akože nestíham na presne prvé, to je a to, druhé? že vlastne Neviem. ty z tých techník boxu, čo ti zostáva je buď útočíš, alebo sa kryješ z toho boxu, hej? Lenže ten útok z toho boxu pozostáva zo statického krytia a prípadne útoku. Ty mi nepracuješ tými rukami, jak ja pracujem s tvojimi rukami, čiže ja ti ich neprekrývam, nezamotávam a v tom mám výhodu. A keď ja ti to 2-3 krát spravím, tak ty zistíš, že ako náhle sa otvoríš, tak mám návrh. Tak pre teba je lepšie čúvať a kryť sa. Hej? A keď potom to pustím vonku na sociálnej siete, tak každý tvrdí, že on sa nebráni, teda on sa len bráni, hej? Že on neútočí. No ale jednoducho, že nezostáva, hej? No dobre, a teraz, akože keby som sa ti mal akože obrániť, tak čo mám ísť akože viac do teba? No boxom, musíš jedine udierať. Tak ale keď to môžem udierať, keď nestíham, keď ty ma furt Môžeš sa jedine. Čau, Ríško. Ahoj, môj. Ty môžeš sa hrať tak, ja sa hrám. Čau, že sa pohybujem do strany, tak aj ty môžeš do strany, vieš, že si zabral sa, zavreš sa znovu, a mohol si vytočiť, vystihnúť ten priestor, keď ja otočím priamo, hej, že sa nám snažíš dostať napríklad na rebro, áno? Že to je presne to, lebo vieš, toto je to, že aj zase ďalšia reakcia, hej, že ja robím nejaký útok a chalani na Facebooku, čo pozerate videa, takže ale ty máš otvorenú bránu, že dal by som ti na bránu proste a nie ťa vypne, hej. No lenže ja som tu na zavretý, ja keď dávam a keby tam niečo išlo na tú bránu, tak mám tu na lakeť, tu na si vrátim ruku z tejto pozície kedykoľvek, lebo ja vnímam tie super ruky. Oni zabúdajú na to, že dostáva úder už potom Ja nerobím to, že som otvorený. Aj keď oni v rámci boxu to vidia, že to je otvorené, ale ja som není otvorený, pretože ja stále ti čítam, že poď daj si gardu. Že keď vím a vchádzam, ja som tu a urob akýkoľvek úder, ja stále vnímam tvoje ruky. Hej, chápeš, že není to, že ja by som sa len tu napozeral a nevidel som ten hák, ja periférne to vnímam ten spodok. Je tam vím a vchádzam, ale ty, jak si urobil hák, si sa otvoril. A už ten prvý z toho dostaneš plný. Už to nie je terčované, hej? A nehovorím o to, že keď si takto, a teraz chádzam, ja môžem ísť aj bočné údery, u nás nie sú háky, ale sú takéto, to sú vím takéto, hej? No dobre, a teraz čo proti tomu? Vieš, keď akože ja som vyšiel do teba, to bolo rýchlo. Ale napríklad, vieš, neviem, jak to povedať, že čo mám robiť proti tomu, aby som takto nedostal. Vieš, lebo... Čo robiť? Dobre, robiť niečo. No nedá sa inak, hej, lebo s boxom z tohto nevidíš. Lebo box má inú taktiku boja. Hej? Ja rozumiem. To znamená, že keby si mal rovnakých boxerov, tak môžeš sa hrať, obidva ste staticky zavretí a budú útok, alebo sa zavretí, hej? Ale keď takto vlastne aktívne ti pracujem s bokmi, to znamená, že keď ty robíš útok, urobíš útok, hej, ja ti to zatlačím, že ty tú ruku nevieš zvrátiť, hej, späť, a ja hneď sa vchádzam, on kontrolujem druhú ruku pre istotu, hej, a zase vchádzam pík, ešte si ti môžem podkúniť, a vchádzať, aby som ti rozbil garde, ťažisko, hej, tak môžeš naozaj reagovať štýlom, ktorým fungujem ja. Buď sa prispôsobíš tomu štýlu a nájdeš
nájdeš rovnaký priestor na kontrolu, čiže zase budeš takisto môj útok zvádzať, nejakým spôsobom kontrolovať, hej, a robiť popri tom protiútok, áno. Alebo sa len zavrieš a útočíš a potom väčšinou z toho ľudia robia to, že idú do zápasu. To viem ťažko Hej, že, predstaviť. chápeš, čo sa povie, hej, že napríklad teraz ideš na nejaký útok, a tu na to poďme vlastne telo, že není to len, nechcel som to tváriť, není to len, že teda ruky mi idú, ale ty máš vždy nejakú nohu, ty nestojíš takto. Jasné. Vždy je nejaká noha predná, hej? No. Vždy je predná nejaká, hej? A keby to bolo, keby som mal túto nohu vpredu, poďme znova, Môžeme ukázať. keby som vypínkač nastavil takto, hej? Keby bola druhá noha, poď. Keby som mal druhú nohu vpredu, to je jedno, a ty máš druhú nohu, tak si môžem ísť na túto stranu, hej? Zas šup, zas tu idem, šup a zas na druhej strane, hej? Vždy ako náhle ty sa potkneš, je nejaká prvá rána, lákeť. Chápeš? Chápem, ale nechcem si to ani predstavovať. No, čo sa deje potom, alebo na čo sa pozerajú ľudia, alebo na čo myslia ľudia, keď vidia takýto sparing, takže zápasy, hneď by som mu dal takedown dole, hej, na zem, motal sa s ním, hej. Na to my máme stále tiež aj kontrolu priestoru. Nehovorím, že všetko viem odkontrolovať, to samozrejme nemôžeš. Nezbiješ ma? Nie. Je tam určitá obrana, že ja vchádzam vlastne tu na, Že zadnou nohou cúvaj? samozrejme musím ísť do hlbšieho postoja a idem pretaktiť na tvoju kľúčnú kost. Skús ma do očiami teraz, hej. Tá ruka ti nedovolá, ja samozrejme tu som otvorený, môžem ísť lakte, hej, z hora z dola stále dostávaš, hej. Kebyže to bolo veľmi nepríjemné, že si sa pretlačil cez tú moju ruku, že si ma proste presil, lebo si silnejší, poď bližšie, idem oko. Oko, krk. Ale to je ulica, hej. A to je obrana Wing Chunu. Čiže preto nemôžem ísť za nejaký reálny zápas, a ja zápasy ani nerobím, ale že teraz, že nie sú Wing Chun žiadne zápasy, neviem čo, ale na obranu proti MMA alebo proti zápasu, poviem to konkrétnejšie, tak sú podanie do očí do krku. Ja sa nezapasím, lebo mňa to vysiluje. Ja som nie zvyknutý zápasy, naťahovať sa a teraz mať tie kľúčky proste rôzne. Toto Wing Chun nemá, hej. Ja netvrdím, že toto vieme, to Wing Chun absolútne nevie. Chápeš? Ale on má svoju obranú taktiku, má inú taktiku. Hej. Proste iný štýl boja, obrany a útočný zároveň. Áno, ale je tam forma obrany. Hej. Existuje tá forma obrany. Aj keď je nedovolená v zápase, existuje. Prezradiaka. To ti hovorím, do očí, do krku. Hej. Čiže keď sa už na mňa, lebo ide všimni si, keď si všimne zápas, akýkoľvek si pozrie akýkoľvek MMA-karský zápas, koľkokrát by som ho vypichnul dole, tak ide na teba. Áno. Vždy, hoci kde, do krku, do ohrisku. A stačí malinko. Aj bez toho, aby si musel vyvinúť nejakú rýchlosť, hej, stačí to len tlakom zaplatčiť do palca, do oka, hej, alebo do ohrisku len, hej, a nemusíš mať na to priestor, že teraz musíš mať nejaký priestor na vytvorenie pohybu. Tebe stačí chytiť palec a dynamicky sa chytiť v krčnej spierača vlastne krku, sa do ňoho opreš prstami a zatlačíš mu do ohrisku, čokoľvek odchádza, lebo on tým, ak mu zmačkneš do ohrisku alebo priedušnicu, on nevie ani vydýchať, nadýchnuť, tam je taký šok, že ide do 2-3 sekúnd, hej. Takže to sú veci, ktoré normálne fungujú, ale to sa nepoužívajú, hej. Alebo samozrejme zakázaný útok na krk. Ty mu v tej rýchlosti môžeš, ak máš túto pod spieračný krku, máš krčné tepny, hej. A tu jak je priedušnica, máš ohryzok a tu tam máš prieracie krku a tu medzi nimi je tepna, áno. Ty keď jemný dáš dynamický pohyb do toho, zás ťa vypne na 2-3 sekundy. No ťa vypnete, lebo ti tá krv, to nejde o to, že by si mu nejakú bolesť urobil, ale tá krv, tá je nahromadená v prietoku tej tepny, tak prúdko vleze do mozgu a tebe tu urobí závrat. Hej? A to sú také, a ty za tie 3 sekundy ale už mu dávaš laktu. Už ho vypínaš, hej? No, takže toto je obrana. No dobre, tak skúsme tak ja neviem, spomalenie, takú obranu alebo útok. Spomalenie hovorím. Vieš, ja neviem, Dobre, tak ty budeš všimni si, máš ruky, ideš po mne, bing, vchádzam v stredu, ja nemám čo riešiť. blok, Jasné, ideš na stred hrudníka. No, tak to už je tvoja voľba, že či on má za sebou ďalších troch a že či sa s tebou idem baviť, hej, alebo je predpoklad, že hneď ma napadnú ďalšie, tak ťa musím vypnúť najprv, tak dám ti do ohrisku. No nebudem ti dávať do hrudníku alebo do žalúdku, hej, lebo neviem, že môžeš to ustať proste, áno. Ale keď idem do ohrisku, viem, že to neustuje, že Ale pálíš. keď dostane, že je na trojuholník, proste nevie dýchať, takisto ho proste eliminuješ tým. Keď sprevidí bránicu, tak to môže kľudne rozchodiť. Hej, keď to čaká, alebo sa vtedy zapne do bránice, tak ten úder ho nevypne, áno.
to by som musel naozaj riadny priestor, když ten sa rozbol na nejakú bombu, ale tento je vytrenovaný, má silné brušné svaly, kľudne to ustojí, hej? Dobre. Ale do krku neustojí. Dobre. Chápem, ale neuderáme to tu. No, a teraz ty môžeš sa hrať, a toto je dôležité, že teda ja si robím nejaké taktické nástupy, môžem sa uhýbať, kde ma vchádza, než by sa otvorať. Skús byť taký ten boxer, že útočíš, ale sa kryješ. Že sa mi zavrie, že sa snažíš naozaj byť zavretý boxer, hej? A presne, to je ono, hej? Tu si, výborne. Šup. A raket. Hej. Nie, sami. No. Čiže šup. To je bláznovstvo toto. Len neviem, že som sa ocitol to. No dobre. Sa nechám s tebou. Dobre, poďme si teraz vyskúšať. Toto máme prebrané. Poďme si vyskúšať taktiku boja, kontrola supera na zemi, hej? No. Že máme, my síce nerobíme zápasenie, počkaj sa. Nechceš vodu? Daj! Chcem aj stadínku, chcem. Ale ne, ešte nepotrebujem. Ja mám takú zelenú. Nesieš tú Bobarsku? Pohrebnú. Na pohrebnú, vieš, by si prečo na stréníku rovno naložíme. No, máme takú u nás taktiku boja, že máme rôzne potknutia, s ktorými toto bolo jedno z nich, čo si videl, hej. Ale máme také, že teda aj padneš, nie takto priamo na ruky, ale padneš na bok alebo na chrbát, hej. Keď padneš takto dopredu, tak je tam väčšinou zhorlaké na zatýlok alebo nejaký front kick za reťazak, hej. Okay. Keď padneš ale na bok alebo na chrbát, nejdem za tebou a chcem ťa doraziť na tej zemi, áno. Aby si sa opätovne nepostavil a nezautočil znova som do mňa, hej. Pekné, okay. Napríklad s nejakou palicou alebo s niečím, hej. Takže ja teraz urobím, poď, ideš priamo, udeľ nejaký útok, šup. A robím nejaké jednoduché podkrutie, hej. Šup. Ty padneš na bok a teraz naša kontrola, hej. Vidíš to? No. Krotko, vidíš to? Áno. Naša kontrola je, že jak si Na padol, boku, no. že kolenom ti zaťažujem rebro, No. aby som pracoval na ťažisku, aby ty sa nevedel hýbať, hej. Dobre. Teraz tam nemám tú váhu, hej, teraz to držím. No. Keď tam tú váhu pustím, hej, to aj presne, hej, ale zároveň druhou nohou ja stále držím ťažisko. Čiže nie som zápasník, vieš. Nemôžeš pritlačiť. Vieš, zápasník by bol taký, že keby bol zápasník, tak on spraví toto, hej, a ide, áno. No, bomby. A druhú nohu v podstate tiež si dá No. a ide. Nie, pretože predpokladáme, že viacero superov a ja z tej pozície, kde som na tebe, No. tak musím sa vedieť kedykoľvek rýchlo postaviť, hej? To znamená, mám ťažisko, hej, držím ťažisko, ale zároveň nohami stojím. A teraz ty do mňa môžeš samozrejme sa otočiť a útočiť, hej? A ja tu na stále pokračujem výčun, ale ťažisko dávam na telo. Chápem. A keď sa by sa pretočil na hrudník, teda na chrbát, No. tak ja idem na hrudník, hej, na hrudník. Dáme si pozor na gole, hej, dáva si pozor na gole a kontroluje toto, môžeš ma snažiť za celú udrieť druhou rukou, hej. A tu ja si dám len takto hlavu, aby si ma netrafil, trábaš mi do čela a ja tu idem žahom laky, hej. Chápeš? Ale tu stále zdvíham to ťažisko, nemám plné, hej? Áno. Nemám ho plné, hej, ja to nesadem do obrana. Keby to ešte bolo, že by si útočil ďalej, tak Odsotil ťa? to nespravíš, len ja sa toho zbavím, ale môžem spraviť to, že keby si ma teda dvíhal, poď, že to ja si dám na krko, vieš, kolom na krko. Hej, a idem gule, alebo žalúdok, alebo rebra, hej, to tu funguje. Stále kontrolujem ruky, stále. Aby že ťa chce teraz akože Môžeš, tu. Samozrejme, zima, ale ja som stále telo, hej. Slabiny, aj keby som tu boli, nemusím takto tam triafať, ale môžem ísť do slabín, hej, dobre. Čiže toto je vlastne, aby si viacej zeleniny, lebo si ťažko. čiže vlastne toto je taká kontrola, nie že na zemi, nie je to zápasenie, toto nie je zápasenie, hej. Je to kontrola super na zemi s tým, že kedykoľvek sa z toho môžem postaviť a naväzovať na supera, ktorý je za tebou, hej, ktorý nejaký je
ďalší útočník, hej? Môžeme skúsiť iný. Môžeš mať kľudne zvon. Dobre, rukou či nohou, to je jedno. Čo? Ja viem, že by som ťa udrel. Kopať môžeš tiež, ale dôsledky som ťa kopal, nemáš vôbec nebezpečné. Ne. No, ideš teda normálne, ja robím len podchutia, hej? Ideš akokoľvek, poď. Ideš šup, presne, teraz tu vchádzam stredom, tak presne tak, točím si ťa a zase ide koleno rebra, hej? A idem, hej? Presne preto som nezačal s tým Aikidom, čo som ti hovoril. Aj čo ma kamuž volal, nie na Aikido. Ja, že pagáne. No, si preto mal Ale to som bol veľmi akože opatrný. Ja tomu rozumiem. Dobre, čo ďalej? Čiže máme všetko, čo som chcel, máme. No. A ty si môžeš teraz, neviem, hrať sa, môžeš sa zúšať. Sranduješ, hej, že hrať sa, ja s tebou. Čo to zbláznil. A čo kebyže mi ukážeš nejaké kulehy, aby som sa ja vedel ubraniť, nie že ty ma zbiješ, hneď. Chápeš? No, dojde čavo na ulici, chce mi nasekať. Jasne, dobre. Ale to sú všetko veci, ktoré sú v rámci Wing Chun. To znamená, že ja ti ukážem Wing Chun techniky. No. Nie je to boxeristická technika, aikidiistická, neviem aká, hej. Čiže jasne. Ide čavo, chce mi nadúbať. Áno, jednoduché, Proste toto hej. určite by si vedel, hej, že No, ide hák, áno. No, ty len zvihneš ruku smerom von, Skús ty. No, ale pozor, toto by som ti prebil. prečo? Nedostatočné, lebo všetko držíš na tricepse iba. Čiže takto? Ne. Jak bližšie? Poď to robiť na mňa. Všimni sa, som vystrel ruku dopredu, Ale že takto. hej, No. a už zapávam do toho aj predné rameno, láke držím dole, bo keby som dal sem, toto mi prebiješ, Aha. neudrží mi to rameno, láke dole, aby si tlačil bočným ramenným svalom, ale zároveň aj chrbtovým svalom, hej, a vytlačaš to celým telom. Chápem. A nemáš ruku pokrčenú, takže ti to dotlačí, ale máš ju viac vystretú ako skrčenú. Chápem. A láke ide dole, hej. No skús ešte raz teda, ty ideš. Ešte raz, daj tam svoju kosť. No. Nedávaj tam svaly, lebo tie Áno. netoľko bude, keby šiel palicou, tak ti to Áno, rozbije, hej. áno. Daj tam kosť. To koz mi nerozbije. Nie, kosť drží o mnoho viac, aj keď ju nemáš buchanú, tak je možno ostrejšia, hej. Ale aj keby s nožom išlo, tak ti neprežerže tepny, hej. Chápem. Nerožeže sval a znefunkční ruku, ale stále si schopný ďalej sa brániť, hej. Čiže dávaš kosť, dým to je. Si to teraz? No. O mnoho pevnejšie, Áno. hej. No a zároveň dávaš útok. Súčasť. Súčasť. No skúsme. Kde chceš priestor, v ktorom chceš, hej? Ja som sem, už tam mala byť, skôr. Jak ideš, tak, hneď, hej? Keď ja idem do teba, už. Niekedy sa do druhou, ideš do mňa. Teraz udieráš dole. Dobre, ale druhú mám mať ako čo, dole? Nie, teraz ti nevysvetlím. No. Ja mám síce túto druhú ruku ako boxer, hej? No. Kádzam do teba, ty mi dávaš bod a udieraš ma dole, hej? No. Samozrejme teraz si otvorený pre touto druhú ruku, lebo ona je vyššie, než ty udieraš. No. Ale keby si mi udieral do tváre, tak tú ruku prekrývaš a ja ťa netrafím. Čiže do tváre musím. Chápeš, keď záleží kde na ruku, hej? A záleží ako moc mu chceš ubližiť, alebo respektíve ako moc mu chceš eliminovať, hej? Chápem. Čiže keď má hore ruku, neútoč do hrudníku, neútoč na žalúdok, útoč do krku, do nosa, hej, na bradu, aby zároveň tá ruka ťa kryla. Kľudne popri tom môžeš ešte skrčiť trošku hlavu, aby sa prekrýval, hej, že keby ťa niekde tráfil nejaké čelo, nič sa nedieje, áno? Keby ťa dal nejaký hák alebo priamy úder direkt, hej? Že ja som sem, idem háču a keby som aj išiel, To som vás nevidel. Ešte raz. no musíš vidieť, vždy musíš vidieť, hej? Ešte raz. Tak. Proste na čelo. Tak. A ja tam skúsim pomaly vystrieť ruku, že poď do mňa a nech zostan tam, aby si to cítil, hej? Šup, hej, a teraz pozri, aj keby som, a teraz si predstav, že ty to doťahuješ, dotiahni, ľahké dotiahni, víš čo sa deje, a ja som dostal, hej, a kde je moja ruka? Keby ťa trošku len štrajchá, hej, nič sa nedieje, ale ty si dostal, ty si mi dal priamy zásah, hej? Dobre. To je jedna napríklad, hej? Ďalšie. Poďme ďalšie. Môžeme. Dobre, teraz. Ja mám čas. Teraz si predstav, že No. super. Vieš, ako sú tie doťahovačky? Hej, no. Čo je tu? Čo je tu? Hej, tak presne toto, áno. Čo s tým? No. Hej, čo s tým? Samozrejme, v prvom rade, keď sa k tebe približuje, tak nezostan stáť. Však jasne. Hej, tak buď si cúvneš, hej, čo chceš, môžeš sa snažiť komunikovať. Poprípade môžeš, keď vidíš, že je prúser a že výtke sa nevyhneš, No. hej, tak ho oklam gestikuláciou a slovami. To znamená, nechaj ho, nech si myslí, že má navrch, Áno. nechaj ho, nech hučí, hej.
ideš do mňa, hej, ideš do mňa, čúvaš, a ja môžem zdvihnúť garde, a ak zdvihnem ruky, že ne, prepáč, to tak nebolo, ne, a ty stále ideš, a ja už mám ruky hore, moje garde je už hore, už není dole, už som prekonal tú vzdialenosť, preto som sa musel brániť, hej, aj keby si mi zasiahol tak ja si to čuňavo zrazím dole a už mi z toho ide útok, hej, čiže už si pripravený na akciu, áno? A zároveň je to veľmi dobré, že necháš mu mentálne navrch, aby ty si ho prekvapil, hej? A on bude hučať, ak to navrch žile, tak mu do tej žily takú napálíš, hej? Ako náhle sa otvorí, priblíži k tebe, úplne samú bombu do tej žile, nech mu to hlavne ten môžoček trošku prekrví, hej? Dáme tomu, že škekal, ideš, blokuješ. No počkaj, ty si ten zlý, ja som dobrý ten. Prečo furt, ja mám vysvetliť? Ty si ten zlý, ideš do mňa, hučíš, hej, presne, áno, presne, dá sa aj, áno. Už si mal ísť do krusovo blízko, buď si čúneš a musíš to takticky hrať. Ne, ja som to tak nemyslel, hej. A treba, možno dobre takéto srandy si nacvičiť, hej, ale naozaj je tá kontrola nad tým bojom je veľmi dôležitá. A využité moment prekvapenia je naozaj najdôležitejší, pretože niekedy sa stane, že ty vypneš prvého jednou ráno a tí dva ďalšie zláku, lebo keď vidíš, že si spravil ľahol na prvú, tak aj nejdu. A pritom si nič komplikovať neurobil, dal si mu do krku. Hej, ten úder nemusel byť vôbec silný. Hej, nemusel mať nejakú páru, aby si otrhol vrece z reťaze, hej? Klasický úder, áno? Čiže blok, dajme tomu, môžeš na teba, na blízok, vyplaty. A ide dole, hej? Na čo? Hej, rôzne iné techniky sa... Napríklad, keby ma chcel kopnúť? No, keby ťa chcel kopnúť, tak buď si urobíš blok, buď si môžeš, samozrejme, sú bloky vo ničom, kde chytáme tie kopy, hej? Kríž ma kopnúť nejako, hej? No, urobíš si blok, vchádza, hej? Vnímam, to znamená, že keď je priamy kop, poď, když priamy kop, vyrážam šum, môžem ísť aj hneď kop z toho ďalej, hej? Napríklad, ale môžem ísť ale si vyblokovať nohu. Keď nestíham? Čo? Nohou? Tak dáš ruku, ale musíš ruci vytrskať. Znova, vchádzam. Alebo môžeš ísť, ale nemusíš ísť náhle, zároveň nebude hore, či musíš si. No, tak som nemusíš kontaktovať až dole nohu, keď ti dá napríklad na koleno. Ale stačí, keď zdvihneš len koleno, jemne, aby si zmieril ten náraz, hej, a udieraj mu rukou, ako keby blokuj mu rukou, nie stehno, ale bedro. Celá energia vychádza pri kope vždy z bedra. Nech kope do hlavy, do rebra, do stehna, kdekoľvek kope, vždy vychádza noha z bedra, vždy, hej. Čiže keď ty mu stopneš bedro, zastavíš celú energiu kope. Čiže tuto nechce, ideš mať kope, neboj sa, tuto. Áno. A dávaš tam nie úder, ale dávaš tam dlaňový kontakt. Najlepšie, už je to technika z Wing Chunu, kde tam musíš dávať pozor, aby si nemal lákeť von, ale aby ten lákeť ti išiel pod ramena, aby si mal ťažisko pod svojím celým telom, keď on bude dávať veľký švih do toho, tiež bude mať razanciu už aj v tom bedre, aby ti nevyskočil lákeť. Hej? Aby si mal lákeť pod ramenom a vlastne máš opretú celé telo a ideš ma kopnúť. Ideš ma kopnúť a vchádzam vlastne sem, hej? Zastavil som, keď si všimneš, že nemusím to vôbec chytať, ja som zastavil celý pohyb na začiatku, to je úplne krásne stopnutie a vchádzaš, a už vchádzaš druhý úder. Dobre, ešte raz pomaly, lebo nesiaš, ideš. Dobre, pomalšie. Dobre, keď pomalšie. Poď pomaly. Tu vchádzam, hej, tu. To sa mi skôzne krásne, ja idem na vedro, ja nedržím rovnováhu, ideš tu a udieram. A hneď vchádzam dole, všimni si, jak máš ruky, ja si stále všem, že ja idem, tak ja dávam hlavu na bok, aby tu nás si ma netrafila, tu nás zase si kontrolujem rukou druhú ruku. Tak ale vieš, nebýva, že nepopneš a neudržíš naraz. Ty sa čudoval, človek naznačí klop, bežne to robia boxery, presne tak. Takisto robia ťahy, hej, v boxe, ak chcú takticky opravovať, to super, lebo keď to je vždy platí, hej, že lepšie je supera vedieť oklamať, hej, ako sa s ním prebíjať, zápasy a niečo iné robiť. Čiže tá taktika bola najdôležitejšia. To bolo založené na klame. No, napríklad. No dobre, čiže dajme tomu, že naznačím, idem ťa udrieť. Hneď vchádzam, hej, tu keď som hneď vchádzam, dole, hore. Najskôr pôjdeš pomaly, čiže už nerobím útok, ale robím sem a vchádzam sem a zase vchádzam. Dobre. Dobre, Sifu. Trošku budem modrý, ale nevadí.
Dobre. Dobre, hej. Čiže toto je výčun a toto je taká reakcia rôzne. Musím povedať, moja prvá skúsenosť, trošku cítim, uderi túto sifu, čo porozdal. To si presne tak. Uň ho pomaly, To si presne sadneme, dáme si teraz... u mňa znamená, že na poli smerom na Antonsku, ale dobre. Prežili sme, to je základ. Dáme si vonku. Ďakujem. Dáme si vonku zmrzlinu. To berem. A teraz teda dovek tvojim pocitom, že vlastne môžem ťa brať ako človek, ktorý vie amatérsky boxovať, ne? Že trošku vieš búchať do vreca, Dajme že tomu. úplne nejaký, hej. Čiže máš nejaký prehľad o tom, že áno, direkt, hák je hák, viem udrieť do rebra, viem udrieť na hlavu, na bradu, viem dať zlomiť nos, neviem čo, áno, určitými technikami, ale že všímaš si, že to je vlastne boj. Ale myslím, že keby došiel takýto, jak ty, možno trošku menej zdatný, tak asi by mi naložil s takýmto štýlom. Určite. Tak v tomto myslíš, že? No, veľmi dôležité je, že ešte stále ho môžeš uhnať kondíciou, že sa budeš uhýbať, že Jasné, vezmeš náznak, že necháš ho vybuchať, hej, a vyšlo do teba. Vždy existuje nejaká taktika boja, hej, ako sa k tomu dostať. A vždy teda platí, že tak som hovoril, že keď sa k tebe priblíži super, tak buď zaútočíš, alebo si cúvni. Nenechaj si ho prísť k tebe, Jasné, hej, lebo nikto nemá také reakčné nohy nacvičené, aby mal hlavu pri hlave pomaly alebo 30 cm od hlavy a vedel zareagovať na útok, to nie je zmysel. Hej. Keď má človek trošku napuchané, udeli ma tam nejakú rýchlosť a dynamiku, tak neexistuje, proste to nikto nestíha. Hej, môže byť aplikovať. Čiže vždy je to tie taktike boja. Jasné. Ďakujem za rady, Sifu. Ďakujem. Rád sa vidíme ešte niekedy na budúce. Určite.